Ty máš aj ona kameru. No. Poď sem, prosím. No, pekne rozprávaj. Ako sa máš po Ako tých sa rokoch, máš? čo sme sa nevideli? No veľmi Čo dobre. máš nového? Mám sa perfektne. Už som vyhrala, či už mám čo? No hovor, čo mám. No, kde bývaš? Bývam v Rajke, v starom rodinnom dome. Strecha mi pani za chvíľu na hlavu, ale vydržíme. Všetko sme vydržali, tak už vydržíme. A čo si ráno spravila? Zmeškala si autobus? Zmeškala som, lebo som zle pozrela autobus. Musela som ísť v daždi, kde? Až k Baumaxu. K Baumaxu. Tam som čakala 20 minút, lebo tá pani domáca kašľala na mňa, nechala ma zmoknúť. Puča. Nech si to pozrie. No, a nič, dobre, stačí. Stačí. Tak ideme sa pozrieť na nich, čo robia. Čo to tam objavili? Sama je tam. Počkaj, vlčiak je tam, no. Jaký krásny. A bieleho som nevidela, iba vlčiaka. To len po kuskoch dávam. Pozri, on to chytil v Je, letku. jaký biely, krásny. No, Ahoj, ako sa voláš? Čauko. Krupli guláš, povedz, že krupli guláš. Nie, ty mu dávaš... Toto je jak v Taliansku, keď som videla, že mačky krmia grillovanými kúrencami. No, tak takto sme my. Ako, Anka, prosím ťa, kde sme to? Povedz nám niečo, kde sme to? Na záhrade. Anka, pani domáca, povedz nám, kde sme. No, Domové role. áno. Hovor, ako si ma nechala 20 minút No. na daždi, hovor. Ale aspoň Hovor. podrástla. A čo teče? Čo kvapka? Odkiaľ je tá voda? Motár. Odkiaľ to je? No Od Číkovej kolena. Číkovej kolena, no to jej pošlem, bude sa smiať. Číkovej kolena. No, tak bola na pohotovosti Číková, ale ne, že by si dala tabletky a prišla za nami. Môže lutovať. Nemusela si na Hoci tabletky, prší, zašnite trošku, nech vôbec vidíme. Naliali by sme jej tu a nemusela by ona. Tak. Ešte väčšie svetlo tu máš. Ale ohromne toto je spravené, že? Dobre Krúti je to všetko, spravené. A to už bolo tak televízor. spravené, keď si kúpila. To ani môj mobil nenabíjam. To je môj. Áno, a ja že už mám nabitý, ešte ho chceš nabíjať. Ešte nabiču. Že čo tu Aj dojíte? zlaté. Spravodlivo rozdelil, kde toto môžem dať? Tu je smetlo. Kde máš smeťak? No tu, ale... Dobrý deň. Dobrý deň. Máte A vy ste HD? kto, prosím vás, Daj na pekne? Ja ten som- stôl vonku. Ja som a statok. Potom Statok? Áno, áno. Odpadnem. Ja pozrieť, jak to nahrá.